Paťo, musím sa ťa opýtať, lebo ty jediný si bol schopný komunikovať v Smotanke, také vaše najnovšie udalosti. Povedz mi, ako sa tešíš na babatko, alebo čo by si chcel, aby to bolo? Chlapec, dievča? Tak je to úplne jedno, len aby to bolo zdravé a tešíme sa tak, ako sa teší každý na nového potomka. Kedy to bude? Neviem, myslím, že niekedy v februári. A Neprezradím termín. Zlatka, ja som pred chvíľkou robila rozhovor vlastne s Paťom Švajdom a na základe neho som zistila, že on je taký hovorca v istej téme. Ty vieš, na ktorú tému narážam. Nepovieš niečo radšej ty sama na tému tvojho tehotenstva? Áno, Paťo je taká jazyčnica. Nie je pravda, že túto štafetu teraz prebral on, pretože ja som v tom dosť taká ešte opatrná, hoci teda už to nie je ani prvý, ani druhý, ani tretí mesiac, ale neviem, ja to chcem tak skôr prežívať v súkromí ako na verejnosti a nejak celý život som sa snažila prezentovať sa skôr prácou a preto nechcem až tak zásadne zamestnávať verejnosť mojimi pocitmi. Tak iba kratučko je naozaj fakt, že sa s tým veľmi dobre. Veľmi, veľmi dobre. Až som teda sama z toho prekvapená, pretože hovorím, keby som nevidela fotky a teda ultrazvuk malého človečíka, tak ani nemám pocit, že v podstate čakám bábätko, takže musím si niekde zaklopať, nechcem to zareknúť, nie som poverčivá, lebo teda neverím takým veciam, ale veľmi sa tešíme. Určite áno, sme šťastní. Termín je, myslím, že február a ešte nevieme, čo to bude, ešte je to príliš skoro a keď sa rozhodneme, že to budeme chcieť vedieť, tak to budeme vedieť. Nazvala som Patrika hovorcom, ale zase na druhej strane nechcel prezradiť, že čo by ste mali radšej, či dievčatko alebo chlapčeka. Môžeš nám to ty nejak povedať? No, tak pravda je, že keď som nebola tehotná, tak som mala vybraté 4 mená pre dievčatko, 5 mien pre chlapca. Presne som vedela, čo chcem a teraz naozaj už keď človek je v inom stave, tak určite mi dá každá matka za pravdu, že to je úplne jedno, len nech je to zdravé. Takže naozaj toto je pre mňa to najpodstatnejšie. A nemám ani mená, vôbec ani sa mi žena nepáči zrazu. To sú možno tie tehotenské chute, že odrazu je všetko inak, takže nemám ani mená. A určite mi bude jedno, či to bude chlapec alebo dievča. Dáte si zistiť, že aké bude pohlavie? Alebo chcete, aby to bolo prekvapenie? Tak toto ja nechám na Zlatku. Vieš o tom, že či ona chce vedieť alebo nie? Nie, ešte o tom neviem. Ešte sme sa o tom nebavili. To je také spontánne príde asi. A kedy Nebudem už na to odpovedať. Kto bol prvý, teda komu si to povedala, že si tehotná? A ja viem, že z vlastnej skúsenosti teda, že ženy sa tak nejak, ja neviem, či pripravia, ale tak rozmýšľajú o tom, že ako to tým chlapom povedia. Dlho ti to trvalo, kým si to premyslela? No, toto je presne tá otázka, ktorú ja si radšej nechám do toho súkromia. Neviem, o takých veciach až tak veľmi verejne nechcem a ani neviem hovoriť. A pravdou je, že samozrejme, že to vedel Patrik prvý. Bolo to veľmi príjemné aj z jeho strany a v podstate aj dodnes my už dlhodobejšie prežívame krásne obdobie a dlhšie sme sa babetku nebránili. Takže to nie je niečo nečakané, čo by nás šokovalo, skôr naopak potešilo. A možno to je aj presne tá situácia, keď sme čítali rôzne proste neuveriteľné nezmysly a my sme prežívali najkrajšie obdobie v živote. No a potom mojim rodičom som to povedala hneď, takže bolo to v takom úzkom kruhu. Prezradíš, v akom znamení bude vaše dieťa? No, bude asi vodnárik. Vodnárik je celkom také bizarné, lebo ja som si vždy myslela, že moje dieťa bude také letné a bude také zimné, tak vodnárik, ale vraj je to dobré znamenie. Priznám sa, že to ešte nemám nejaké naštudované, hlavne nech je dobrý človek. No, to bude moja taká veľmi zásadná vec, lebo ja som bola vychovávaná v takom silnom kruhu osobností, hlavne žien a určite chcem svojmu dieťaťu, jak to pekne sa taká zvláštna situácia aj z mojej strany vlastne, že môžem v podstate hovoriť o mojom dieťati, že mu určite, ak všetko dobre dopadne, budem chcieť odozdať len to najlepšie, čo ja som v živote získala, zažila a prežila.